Ďalšie videjka, dúfam, že sa na toto videjko bude páčiť. A je to po dlhom čase kvôli tomu, že som veľmi nemala čas. Prišlo nám do plánu iné veci, a tak bola aj Silvester, takže asi už veľmi dávno. No, tak sme na zase. A dúfam, že sa na toto videjko bude páčiť. Ďalšie ráno. No, takže dneska sa pozriem do mobilu, ktorého je. Dneska škola není. Dneska je nedeľa. Takže asi sa oblečím nejako pohodlne. Pôjdem za mamkou, lebo ona má skôr pohodlnejšie veci. Dúfam, že nebude vadiť, ak si niečo požičiam. Toto sa mi veľmi nepáči. Toto je také šaty. To sú také... Toto vyzerá byť také pohodlnejšie. Mamku asi necháme ešte spať. No, takže ako som tak rozmýšľala, asi by som si spravila domáce úlohy, lebo tie som včera nestihla. Pančovka ich dala dosť veľa, tak by som už mala trošku z krku. Zaujímavé, že si moja sestra zatiaľ ešte nikdy v živote nespravila ani jednu domácu úlohu. Ešte som ju nevidela ani jedenkrát si spraviť niečo dobrovoľne. Lebo keď jej to mamka nakázala, tak si spravila. No, dobre. No, takže idem asi zavolať nejaké kamarátke, moje best friends, či nepôjde vonku. Ahoj, išla by si dneska vonku? Už mám hotové domáce úlohy. No, ja by som aj išla, no to musím opýtať mamky. Len ona ešte spí. Aha. Ja sa mamky nepýtam, napíšu mi dopis a ona bude určite vedieť. No tak to spravím potom aj ja. Dobre, a o ktorej sa stretneme? Vieš čo, stretla by som sa o 10. Tak mi to vychádza. Dobre, tak o 10. dáme pred školou? Školu nechcem ani vidieť, takže by som dala niekde inde. No, tak dajme potom zraz v divadle. Môžeme si pozrieť nejaké pekné kino. No jasné, tak ahoj. Pa. No, dobre. Ja sa idem asi schystať. Takže, čo by som asi dala? Rúž. Vyzerám aspoň trošku dobre. Keď tak niečo hľadám, asi nejakú kapsičku by som zobrala. Za Halloweensku, alebo toto takúto svetlou. Alebo takúto, že by som zobrala. Túto malinku už určite neberiem, to sa nehodí teraz k outfitu. Školskú tašku asi brať nechcem veľmi. Zbavím sa to takto pekne. Túto kľúčenku. No. Tak. Čím sa ešte? Vyzerám pekne. No. A ja by som asi aj najedla. Mobil som skoro zabudla. Dám sa si tento fajný koláč. Svoji mamku zbudím. Mami! Áno? Idem s mojou kamarátkou najlepšou, idem vonku. Neklameš ma? Nie, mamka, volala som s ňou, kľudne ti to môžem potvrdiť. No dobre, vezmi si peniaze, keby si chcela niečo kúpiť. Dobre, bežím. Že budeš ako minule žobrať o nejakých ľuďoch v euroch. Už nebudem. Tak ma pustíš? Dobre, ale už ma na budúce nebuď kvôli takýmto hlúpastiam, veď ty dobre vieš, že mi stačí napísať odkaz. Ďakujem, papa. Ahoj.
Vieš, ako som sa veľmi na teba tešila. A ja na teba. A hlavne na to kino. Teraz to bude úplne pecka. Má tam vystupovať nejaká úplne celebrita. No tak sa potom aj ja teším. Vezmeme si popcorn alebo čipsy. Dobrý deň, mohla by som poprosiť jedny čipsy, takéto, jedny takéto a jeden popcorn? No jasné, budete platiť cash alebo kartou? Kartou? No, ale ak nemôžem kartou, tak viem aj peniazmi. No, ďakujem, toto sa mi viacej hodí. Asi tieto zabalím a vezmem popcorn. Seďme si úplne hore, tam to bude perfektné. Ak to tam vlastne hrá, by ma najviac asi zaujímalo, lebo ak tam bude hrať nejaká moja obľúbená, tak sa pôjdem asi aj po podpis. No to neviem. Nie sme na nejako pretlačení, je ich to na viac než dosť. Asi strašne veľmi musí byť tá celebrita slávna, že napríklad sú všetci. No to určite. A pozri, tam sú naši dva spolužiaci. A tam je tretí. Joj. To potom asi ja sa ich chcem vyhnúť, lebo je tam aj jeden, ktorému som povedala, že s nimi nikdy nepôjdem von a nikdy sa s ním nemôžem stretnúť. Ale on je to na zrazu. Nebude potom taký, že s kamarátkami môžem a s ním nie. Bo som povedala, že ani s kamarátkami veľmi vonku nemôžem chodiť. No veď, počkáme. Dobre, takže môže sa začať táto divadelná hra. Budeme spievať a aj tancovať. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, táto kinopremiéra. A potom potom prídu a môžete si prísť po podpis. Budeme podpisovať na všetko, čo budete chcieť. Inak páči sa ti to? Áno, je to veľmi pekné a hlavne zábavné. Aj hej, ale trošku mi vadí, že tam nie sú oblečené tak celebrity a majú iba jeden mikrofón, ktorý si podávajú. Je to také, nie veľmi dobre to vyzerá s tým, ale je takéto zábava. To bolo jaké pekné a hlavne zaujímavé. Dúfam, že sa vám toto predstavenie veľmi páčilo. Dali sme do toho úplne všetky sily, aby sme ho vytvorili. Teraz sa postavíme do jedného radu a môžete si prísť po podpisy, kto chce. Dúfam, že prídu čo najviac, aby som dostali svoje podpisy. Títo všetci vystupovali a môžete si prísť po podpisy. Len počkať, keď tam pôjdeme, on ma uvidí. A keď ma uvidí, tak bude asi zlé. Veď nechaj tak, hlavne, že budeme mať podpis. To ešte načakáme, asi zatiaľ to nazviem.
A tieto druhé čipsy si dáme na poli. Joj. Boli výborné. Hej. Toto ešte rýchlo vyhodím do koša. Môžem ja podpis? Chcem od vás podpis. Ty si od jakého? Ja som tam od tej, čo tam bola hlavnou postavou. Ideš prvá. Nie, nechcem. Už ostali iba posledný už môžeme ísť. Ďakujeme. Nemáte za čo. Nehovorila si náhodou, že vonku ani s kamarátkami nemôžeš ísť? No, zhodou okolností je to moja najlepšia kamarátka, takže som mohla ísť. A dneska mi to mamka povolila, lebo je nedeľa, tak som chcela zájsť a ona to dovolila. Si hovorila, že vôbec ani s tou najlepšou kamarátkou, ani s jednou výnimkou. Vieš čo, poďme. Mamka, môže byť s nami najlepšia kamarátka? Jasné. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj, segra. No zapíš zase tvoja najobľúbenejšia kamarátka. Chodí tu každý deň a už mi lezie fakt na nervy. Áno, musela sem prísť. Ja som si ju sem zavolala. Ak máš nejaký problém, poď za mnou. Ty si fakt hnusná. Čo máš pre Boha na sebe? To je najlepšie kamarátky pyžamo, si predstav. Na tebe vyzerá hrozne. Ona, moja najlepšia kamarátka, určite vyzerá perfektne, lebo ona nemá žiadnu chybu, nie ako tá tvoja, že to je dokonca nerdka. A teraz prosím ťa, odpal z mojej izby. Jasné, veď tu ani s takýmito smradochmi nechcem byť. Konečne pre seba izba. Hej, taká otravná z ňou mať izbu. Veď to tu nás smrdí, lebo ona si všetky voňavky a si myslí, že je najvoňavejšia. A proste to na potom celý deň smrdí. Pozri sa, tento chalan mi písal na Snapchate, co som im mala odpísať asi tak. No neviem, ale skús toto. Čo sa deje? Vykopli ťa z izby, ako vždy, a povedala, že vyzerám hnusne v mojej segri pyžame. Ako ty je kamarátka, dám jej jedno. Mamka, že môžem ísť na mobil. Aj oni sú. Keď sú aj oni, môžeš ísť aj ty. Ďakujem, mamka. Není za čo. Vieš čo, alebo mu odpíš, že totálne, čo by si on nečakal od nejakého cudzieho. A keď zistím, že to bude moja mamka, hovorila, že si nainštalovala nejakú sieť a sa tam dá, ak omylom klikla na chalana. Ak to bude ona, tak to bude dosť cringe. No to bude. A veď cringe je iba zelený. No to sa iba tak hovorí. Ty kokso, on fakt dá čo odpísal. A on že... Opýtam sa ho, či je to moja matka. Si moja matka? On napísal, že... Hej. Počkaj, opýta sa, že či naozaj. Že seriously? Že... Nie, som robím si srandu. To bolo ochlop, inak by sme mali asi. No ja sa už bojím mu aj ďalej písať. Tak daj, ja budem písať. Ale nie na mojom mobile. Není to veľmi príjemné. Tak skúsime na mojom.
Tak to mi volá, zdvihnem to. Ahojky. Nazdárek. Vy kto ste? No, ja som cool girl. A ja som cute girl. Zo mňa si robíte srandu, čo? Prečo by sme si mali z teba robiť srandu? Veď vyzeráte totálne hrozne. Čo si nám to povedal? Ty vyzeráš, veď ani nemáš tehličky. Len sa taký hráš nenápadne a voláš rôznym ženám, ktoré sa ti páčia? Vy ste škaredé, prečo by ste sa mi mali páčiť? Písal si mi, že som nádherná. Aj mne si písal, že si moja matka. Takto ste si asi dosť poplietli číslo. Prepáč, ja nie som popleta. Možno ty si ten popleta, ktoré zle zavolal. A vieš čo? Je to otravné s tebou volať, ja ťa radšej zruším. Zase volá. Čo chceš? Ja som iba chcel povedať, že si ten najškaredšej na svete. Lezieš mi na nervy. Toto si dovoliť. On si zo mňa spravil srandu. Aj zo mňa. Nie si jediná. Nevadí. Ja už budem musieť ísť. Ahoj. Čau. Mamka už odišla. Čo si chcela? Prečo si vypovedal, že vyzerá zle? Škarede. No. Lebo ona povedala, že môj best friend vyzerá jak totálny nerd a že sa vôbec nevie chovať a že nemá dobrý styl. Tak som jej povedala, že vyzerá v tom úplne škaredo. Veď aj vyzerala, jak keby sa týždeň neumývala. Čo som jej mala iné povedať. A toto je pre dnešný diel všetko. Dúfam, že sa vám tento diel páčil a ahoj!